Japonsko, krajina očarujúcich kontrastov, kde starodávne tradície tancujú bok po boku s futuristickými zázrakmi. Od okamihu, keď vstúpite na japonskú pôdu, vás privíta podmanivá zmes starého a nového. Jemné zvonenie chrámových zvonov sa harmonicky prelína s hukotom rýchlovlakov a vytvára symfóniu, ktorá je jedinečná pre Japonsko. Pridajte sa ku mne a spoznajte moje dobrodružstvá, od rušných ulic Tokia až po pokojnú krásu starobilých chrámov. Objavte srdečnosť japonského ľudu, ich hlbokú úctu k tradíciám a ich nákazlivú radosť zo života. Vydajme sa na cestu do krajiny vychádzajúceho slnka, kde každý okamih je príležitosťou na objavovanie a úžas. Japonská kultúrna mozaika je utkaná z nití starobilých zvykov a modernej inovácie. Japonský ľud má hlbokú úctu k svojmu dedičstvu, zachováva tradície uctievané časom a zároveň prijíma technologický pokrok. Nedá sa hovoriť o japonskej kultúre bez zmienky o tradičnom čajovom obrade, rituále opradenom históriou a symbolikou. Elegantné pohyby čajového majstra, jemná aróma meči a pokojná atmosféra vás prenesú do ríše pokoja. Rovnako podmanivé je umenie ikebany, aranžovania kvetov. Byť svedkom týchto starodávnych tradícií na vlastné oči je dôkazom trvalého puta japonského ľudu k jeho minulosti. Od futuristickej panorámy Tokia až po rýchlovlaky, ktoré vás prenesú cez krajinu rýchlosťou blesku, Japonsko harmonicky spája tradíciu a inováciu. Japonská kuchyňa je zmyslovým zážitkom ako žiadna iná. Od jemných chutí sushi až po slané vývary ramenu, každé jedlo je umeleckým dielom. Čerstvosť a kvalita sú v japonskom varení prvoradé a kuchári sú hrdí na to, že používajú tie najlepšie suroviny. Sushi, azda najznámejší kulinársky export Japonska, je dôkazom posadnutosti krajiny čerstvými morskými plodmi. S úžasom sledujte, ako skúsení sushi kuchári premieňajú obyčajné suroviny na miniatúrne majstrovské diela. Ramen, ďalšia japonská stálica, je síta polievka s rezancami s nekonečným množstvom regionálnych variácií. Preskúmajte rušné uličné stánky s jedlom, kde sa vzduchom šíria lákavé vône a ochutnajte miestne špeciality, ako sú takoyaki a okonomiyaki. Štvrtá časť. Srdce Japonska. Tokio. Tokio, pulzujúce hlavné mesto Japonska, je mestom kontrastov, kde sa mrakodrapy žiariace neónmi týčia nad starobilými chrámami. Strate sa v rušných nákupných štvrtiach Shibuya a Shinjuku, obdivujte najnovšie technologické inovácie v Akihabare, alebo nájdite pokoj uprostred ruchu veľkomesta v pokojnej svätyni Meiji. Ak chcete ochutnať tradičné Japonsko, zamierte do štvrte Asakusa, kde sa nachádza ikonický chrám Sensoi, najstarší chrám v Tokiu. Tu môžete zažiť rušnú atmosféru Nakamise Dori, živej ulice lemovanej obchodmi s tradičnými remeselnými výrobkami a suvenírmi. Žiadna návšteva Tokia sa nezaobíde bez návštevy jednej z mnohých vyhliadkových plošín na strechách budov. Piata časť. Starobilé Kyoto, krok späť v čase. Kyoto, bývalé cisárske hlavné mesto Japonska, je mestom opradeným históriou a tradíciami. S množstvom chrámov, svätýň a tradičných záhrad ponúka Kyoto pohľad do bohatého kultúrneho dedičstva Japonska. Prejdite sa očarujúcim bambusovým lesom Arashiyama, kde sa týčiace sa bambusové steblá vytvárajú pocit pokoja a úžasu. Navštívte ikonickú svätyňu Fushimi Inari s tisíckami vermiliónových brán torii, ktoré sa vinú po úbočí hory. Zažite pokoj v skalnej záhrade chrámu Ryoanji, majstrovskom diele zenového dizajnu, ktoré vás pozýva k rozjímaniu a reflexii. Šiesta časť. Užite si cestu. Moja cesta po Japonsku bola nezabudnutelným zážitkom, dôkazom bohatej kultúry, úchvatnej krásy a vrúcnej pohostinnosti tejto krajiny. Otvorte sa duchu dobrodružstva a nechajte sa uniesť jedinečným čarom Japonska. Či už si vychutnávate kulinárske špeciality, objavujete starobilé chrámy, alebo si jednoducho užívate pulzujúcu atmosféru, Japonsko je destináciou, ktorá vám zostane v pamäti dlho po návrate domov. Zbalte si kufre, rezervujte si letenky a vydajte sa na svoje vlastné nezabudnutelné dobrodružstvo do krajiny vychádzajúceho slnka.